Tri dôvody, prečo okamžite prestať používať balzamy na pery. Obsahujú ropu, petrolátum. Dnes už existuje mnoho štúdií, ktoré spájajú ropné látky v kozmetike s rakovinou kože. Obzvlášť na takom citlivom mieste, ako sú pery. A keď sa z pier dostanú do úst a prehltnú sa, tak môžu spôsobovať hormonálnu nerovnováhu. Obsahujú chemikálie, ako napríklad fenoly. Tie vysušujú pokožku a tak dookola nanášate balzam ako nejakí závisláci. Vedeli ste, že aj prírodné balzamy na pery obsahujú rafinované rastlinné oleje? Tie sú obzvlášť škodlivé pre telo, lebo vstupujú do bunkovej membrány. Nie na dni, ale na celé mesiace. Zdravou a lacnou alternatívou je obyčajný kokosový olej. Hydratuje a aj keď ho prehltnete, neuškodí. Ja vyrábam balzamy na pery z panenského, nebieleného včelieho vosku. Obsahujú aj ovocné extrakty pre chuť, môžete ich bezpečne prehltnúť a pre alergikov mám balzamy bez vône. Naozaj bezpečná kozmetika je len tá, ktorá sa dá aj zjesť.